Číne či Thajsku ich jedia celé. Niektorí fajnovejší Európania si pripravujú menu z ich stehienok. A nie sú to len Francúzi, ktorým sa posmešne hovorí žabožrúti. Na konci Dunaja sa nimi krmia rybári a hostia v niektorých reštauráciách. Hovorí Vladimír Kampf. Rybárska dedinka Míľa 23 v Dunajskej delte prístupná iba po vode. Koryto druhej najväčšej európskej rieky sa rozvetvuje do širokého ramenného systému severne od rumunského mesta Tulča. Medzi troma hlavnými ramenami je vzácny ekosystém mokradí, ostrovov, stepných oblastí z naplavenín. Usadzujú sa tu nánosy z celého 2857 kilometrového toku. Míľa 23 leží uprostred tohto zeleného raja. Zbierať v Dunajskej delte skokany je legálne. V dedine žije niekoľko špecialistov na ich lov. Chytajú ich do podberákov. 90-ročný lipovanec Jerafej Butilkin, ktorého predkovia ušli z Ruska, práve sem vysvetľuje, že žaby skáču za návnadou. Bez nej by nič nechytil. Návnada je jednoduchá. Prútik, povrázok a na jeho konci priviazané čokoľvek svetlé. Ja mal 15 let, už rybálil ryba po 100 kg rybu v deň. Rybár bol už keď mal 14, 15 za deň dokázal uloviť aj 100 kg rýb. So žabami začal až keď prišiel s otcom do delty. Po Veľkej Horúčave lov niekto vie čo. Dohodli sme sa na 5. popoludní, sadli sme do loďky a vybrali sa k tôňam, kde na vodných rastlinách vysedávali skokany, ako by na nás čakali. Žaby mu skákali do podberáka jedna za druhou, stačilo im zo párkrát plesnúť pod nosom návnadou a potiahnuť ju smerom pripravenej pasci. Najlepšie berú hneď z rána, keď sú hladné. Nažraté skokany už návnada až tak nezaujíma. Niekedy má stále vitálny starček pripravených aj 20 kg stehienok. Záleží od zákazníkov. Stane sa, že príde majiteľ hotela a kúpi všetko, alebo si nechá pripraviť až 50 kg. Za kilogram stehienok berie Butilkin 300 lej, čo je asi 70 eur. V meste ich predávajú minimálne 3-krát drahšie. V čase najväčšieho dopytu lietala pre úlovky do terénu helikoptéra. Stehienka najprv uložili do ľadu a keď ich bol dostatok, prileteli si po ne. Za roky spracovávania žiab si lovec Butilkin vymyslel systém ich úpravy. Jednoducho im odreže nad panvou nôžky, odstráni prsty, nareže kožu, stiahne ju a stehienka prepláchne vo vode. 2 razy v čistej a potom raz v octovej. Umyté stehienka vysuší medzi úterákmi. Navážené mäso skladuje v mrazáku. Niekedy to vraj ide ťažko. Stiahovať z kože malé kúsky mäsa je piplačka. Miestni stehienka väčšinou pripravujú obalené vo vajíčku, šup s nimi na olej a špecialita o chvíľu hotová. Chutí ako veľmi jemná kuracina. Mäsa je na stehienkach poskromne a sú v nich malé kostičky. Jerafejovi Butilkinovi aj pri liečení chorého žalúdka údajne pomohli žaby, ktoré jedol. Ja bol больной na stomach. Mňa už kúšal žaboček, revenil sa. Stehienka na tanieri pochádzajú od skokanov. Okrem nich sa z húštin delty ozývajú nejedlé kunky a rostničky predpovedajúce dážď a po dedine poskakujú ropuchy. Tie tu tiež nejedia, nielen preto, že majú za hlavou jedové žľazy. Pri troche skúsenosti a opatrnosti sa dá jesť každá žaba. Na rostničkách je však málo mäsa a ropuchy majú krátke nohy a ani nevyzerajú vábne. Smrť skokanov nie je nič pre slabšie nátury. A nie je to ani nič výnimočné. Všetky živočichy, ktoré konzumujeme, musia nejako zomrieť. Žaby na Butilkinovom dvore končia svoju pozemskú púť utlčené dreveným obuškom.